Vypnuté mesto. Laura bývala v paneláku na okraji veľkého mesta. Jedni vyzerali všetky rovnako. Škola, domáce úlohy, potom mobil, tablet, seriály, scrollovanie. Aj keď mala plnú izbu hračiek a v skrini farbičky a papier, už ich dávno nepoužila. Na ihrisko pod domom ani nechodila, veď tam aj tak nikdy nikto nebol. Až raz, v jedno obyčajné utorkové ráno, sa všetko vyplo. Najprv si to ani nevšimla. Tablet nešiel, skúsila mobil. Ani ten. Wi-Fi vypadla. Televízor, čierna obrazovka. Mami, čo sa deje? Mama len pokrčila plecami. Asi veľký výpadok. Skús niečo iné. Čítaj si, kresli, chod sa prejsť. Laura bola nervózna. Bez slúchadiel, bez TikToku, bez chatu, len ticho. Ale to ticho malo v sebe niečo zvláštne. Začula vtáky, ktoré si predtým nikdy nevšímala. Otvorila okno a na ihrisku videla niečo neuveriteľné. Deti. Skákali, hrali futbal, naháňačku, jedna skupinka stávala z krabic a konárov bunker, iní robili šmýkačku z kartónu. Bola zmetená. Ako to, že sú všetci vonku? A prečo sa tvária tak šťastne? Odvážila sa zísť dolu. Najprv len postávala bokom, ale zrazu k nej pribehla Aďa, spolužiačka, ktorú poznala len z lavice. Poď k nám, potrebujeme ešte jednu pomocničku do tímu. Staviame tajnú skrýšu za kontajnermi. Laura zaváhala len na chvíľu a potom si sadla do trávy a začala viazať kartóny špagátom. Ten deň ubehol rýchlejšie, než by čakala. Smiech, špina, skoky cez kaluže, šepot tajomstiev v postavenej skrýši. A keď večer unavená ľahla do postele, prvýkrát po dlhej dobe zaspala bez svetla z displeja pred očami. No výpadok trval ďalej. Deň, 2, 3, 4. Z panelákov vychádzalo čoraz viac detí. Ulice ožili. Chlapec na bicykli učil iných jazdiť cez prekážky. Dievčatá založili klub zvedavcov, kde každý deň pozorovali iný strom a písali si, čo sa na ňom mení. Jedni si vyrobili mapu štvrte, iní zbierali kamene a maľovali z nich zvieratka. Život sa spomalil, ale pritom sa stal farebnejší. A keď po 5 dňoch všetko zrazu naskočilo, telefóny, Wi-Fi, televízia, niektoré deti zmizli späť za obrazovky, ale nie Laura. Tá sedela stále v tráve vedľa Adi a spolu písali názov ich novej prírodnej školy. Odvtedy si Laura každý týždeň urobila jeden vypnutý deň, keď nebola online, ale naživo. Nie preto, že musela, ale preto, že pochopila, čo dovtedy prehliadala. Že najkrajšie zážitky sa nedajú stiahnuť ani pustiť. Treba ich prežiť.